Už sa to začína. Dokument o Filipovej sláve. Filip Frcka Tremel, zvaný inak Filipko, sa obil ako prasiatko. Zhúlený a opitý zaspal si on v rosničky. A on si tu tak spí a spieva si koledy, lebo on je najebaný a má piči, či má kokoty nad hlavami a či ženy nad kozami. Tak Filip, povedz nám. Ja ti poviem rozprávku, Filipko. Ja ti poviem rozprávku. Poznáš rozprávku Janko Hraškovi? Počkaj. Nie, on ju nepozná. Tak si ho nepovieme. Jedna pani veľmi chcela mať decko, vieš? No ale narodil sa také úplne maličké, že do ucha ti vliezlo, vieš? No. Tak, porodila dieťa, trpazličie. Nazvala ho Janko Hraško. Ale Janko Hraško mal taký šikovný, že zobral halušky v šatke a zobral ich typkovi, ktorý tam rezal drevo. A ten typek si ich zožral. Ale vyjebal ich predtým na zem. A boli od piesku, hej. Ale potom ich on očistil a dal ich typkovi, ktorý ich zožral. A ten ho vychválil, aký on dobrý, ale štrnganý mu medzi zubami tie veci. No a tento typek spravil to, že prišiel k tebe, Filip. Áno, k tebe. Dobre, vidíš. Práve k tebe. A spravil toto. A ty si sa ani nezobudil, ty parazit.